Septembryzmy prwi do naszej krasnej szkoły. Nastupili jedu piatą, a tylu pastel jak z mepi słowili. Pirackiej triedzie byli pani uczycielka. Gabika z pastelkowej triedzie zas, pani uczycielka Dominika. Rano przed wyuczowaniem na nas asystenci czekają, a do pierwszego dzwonienia na nas pozor dawają. Po dzwonieniu do triedy bežíme, keď tu zrazu hlasy učiteľiek počujeme. Po chodbe nebežíme a nekričíme, pani učiteľka na slovenčine sme dostali vzácny dar, krásny nový šlabika. Teraz si ho celkom sám, celý na jednotku prečítam. Šlabika je pomocníkom, čítať, písať, to už viem, plus aj minus čísla tvary, to je ľahké, odpoviem. Prvákom byť je niekedy ťažké, všetko, čo potrebujem, si sám nosím v školskej taške. Snažíme sa, učíme, hráme sa, aj cvičíme. Pani učiteľke, aj rodičom veľkú radosť robíme. Už sa končí prvá trieda, minula sa nám aj krieda. Slnko, voda, prázdniny, tešia sa už rodiny. Slavikáre veľa odkladáme, na prázdniny utekáme.
ešte jeden potlesk pre prváčikov.